Toto sú 3 druhy AI, ktoré rozhodnú o tvojej budúcnosti. Predtým, ako vznikla umelá inteligencia, stroje fungovali na základe presných inštrukcií. Robili veci na základe podmienok, ktoré sme im naprogramovali. Ale AI funguje inak. Namiesto toho, aby sme strojom hovorili čo a ako majú robiť, dnes ich učíme rozmýšľať a konať samostatne. Je to podobné ako pri výchove dieťaťa. Aj preto sa AI zvykne označovať ako čierna skrinka. Zadáme vstup, AI si ho spojí s tým, čo sa v minulosti naučila a vyhodí výstup. Ale presný spôsob, ako sa k tomu dostala, nepoznáme. A podľa toho, čo AI vytvára, ju rozlišujeme na 3 hlavné typy. Prediktívna AI. Označuje veci na základe predošlých dát. Je to napríklad označovanie spamových e-mailov, identifikácia osôb na fotkách alebo odporúčania, čo si pozrieť. Generatívna AI. Vytvára nový obsah, ako sú texty, obrázky či videá. Sem patrí aj ChatGPT, agentická AI. Nielen tvorí, ale aj koná. Napríklad autonómne vozidlá. Tie dostanú cieľovú destináciu, naplánujú trasu a sami odšoférujú. Pričom zastavujú na červenej, dodržujú rýchlosť a nezražajú chodcov. Ak chceš vedieť, ako si s AI ušetríš čas, nezabudni nám hodiť follow.